Určite ste si všimli, že v niektorých príkladoch som použil orámovanie tabulky. Chcete zvýrazniť čiarami, kde je vaša tabulka, respektíve potrebujete vizuálne oddeliť nejaký riadok alebo stĺpec od iných? To sa robí pomocou tejto ikonky, ktorú nájdete na karte domov v skupine písmo. Označíme si tabulku, kde chceme pridať orámovanie, rozklikneme si celú ponuku orámovaní pomocou tohto trojuholníka a z ponuky vyberieme, kde chceme orámovanie pridať. Môžeme si vybrať spodné orámovanie, Excel by dokreslil čiaru na spodok celej tejto časti, ktorú máme práve označenú, a podobne funguje aj horné, ľavé alebo pravé orámovanie. Všetky orámovania nám spraví mriežku v celej našej tabulke, to si môžeme ukázať. Teraz keby som chcel túto mriežku vypnúť, môžem sa vrátiť buď o krok späť, alebo si opäť označím tabulku a vypnem orámovanie pomocou tohto tlačidla. Mriežku môžem dokresliť aj myšou, a to takým spôsobom, že si zvolím štýl čiary, povedzme, že chcem hrubú, zvolím si farbu čiary, napríklad túto tmavo-modrú. Kurzor myši mám zmenený na ceruzku, čo značí, že môžem priamo kresliť vonkajšie orámovanie, napríklad okolo celej mojej tabulky. Ak už som dokreslil, čo som potreboval, môžem kreslenie vonkajšieho orámovania vypnúť týmto tlačidlom alebo pomocou klávesy Escape. Teraz si nastavím inú farbu, napríklad sivú, prepnem si kreslenie mriežky a mriežka vyzerá takto, takže sa vyplnia nielen vonkajšie, ale aj všetky vnútorné čiary. Toto zatiaľ nevyzerá bohvie ako, ale potrebovali sme si ukázať niektoré veci. Existuje ešte jeden spôsob, ktorý mám ja osobne najradšej. Vojdem do ponuky a vyberiem úplne na konci ďalšie orámovania. Toto je veľmi prehľadná ponuka orámovania. Tu si môžete zvoliť niektoré predefinované štýly. Ja zvolím najprv žiadne, aby sa mi vymazalo pôvodné orámovanie. Môžem zvoliť vonkajšie, to by spravilo rámik okolo, alebo vnútorné, to by mi vyplnilo všetky čiary v strede označenej tabulky. V tejto časti môžem kresliť orámovanie ručne, dajú sa nakresliť aj šikmé orámovania týmito dvoma tlačidlami. To by vyzeralo asi takto, môžeme si ukázať. Idem ešte raz do ponuky orámovania, a to tým, že si označím celú tabulku, kliknem do nej niekam pravým tlačidlom myši a zvolím formátovať bunky. Orámovanie nájdeme na tejto karte, tu si môžete nastaviť štýl čiary orámovania predtým, než orámovanie nakreslíte, takže máme hrubšie, dvojitú čiaru alebo rôzne bodkované čiary. Tu sa dá samozrejme nastaviť ešte aj farba čiary. Už ste si určite všimli, že pomocou tohto okna môžete pracovať nielen s orámovaniami, ale máme tu aj rôzne ďalšie veci. Väčšinu z nich už poznáte. Na karte číslo môžete zmeniť typ práve označených buniek. Na karte zarovnanie môžete zarovnávať texty alebo zmeniť orientáciu textu, že sa bude písať napríklad do šikma. Ďalej tu môžeme ešte napríklad zalomiť texty alebo zlučovať bunky, čo sa naučíme neskôr. Tu si môžete nastaviť typ písma, štýl písma, veľkosť, farbu textu alebo nejaké efekty. Orámovanie už poznáme. Vo výplniach robíme farbu pozadia a ochranu si nejdeme ukazovať, pretože to sa naučíme až neskôr. Celé formátovanie z tejto ponuky sa dá robiť aj pomocou týchto tlačidel. Napríklad formáty buniek máme tu, zarovnania tu, písmo tu, orámovanie tu a výplne máme tu. Mnoho užívateľov predošlých verzií Excelu, najmä 97 a 2003, bolo zvyknutých chodiť stále do tejto ponuky formátovania. My sme si všetko ukázali pomocou týchto tlačidel, pretože je to ďaleko rýchlejšie. Pozrite, chcem zmeniť typ bunky na číslo, označím bunku a nastavím ju na číslo. To sú v podstate tri jednoduché kliky. Druhým spôsobom je, že označím, čo potrebujem, kliknem pravým tlačidlom, formátovanie buniek, zvolím číslo, opäť musím dať číslo a OK. Takže to máme 6 klikov oproti 3. Používanie týchto tlačidiel je ďaleko jednoduchšie a rýchlejšie, skúste si na ne zvyknúť. Ja túto ponuku využívam len na kreslenie o rámovaní okien, ale je samozrejme na vás, čo budete používať a čo nie. Keď potrebujem kresliť o rámovania, ja si väčšinou označím celú tabulku, kliknem pravým, zvolím formátovať bunky, zvolím o rámovania. Táto ponuka kreslení o rámovania je podľa mňa lepšia ako táto, pretože viete urobiť viacej úkonov naraz, a vidíte výsledný efekt tu v tejto časti.